krásny deň každému. Ahoj, Júka. Ahoj, Lubi. No, my sme slúbili, že dnes sa porozprávame, že kto je to lovec, alebo teda akým spôsobom na vás zaútočí lovec a ako ho môžete stratiť do 3 dní, alebo aj si s ním poradiť, keď budete trošku šikovné. Takže lovec vyzerá ako tento diabol s tým, že keď vás uloví, tak si vás dá takto na reťaz. No a keď ste už na tej reťazi, Júka. Tak už ste pre ňo nezaujímaví. No, potom loví ďalej. Ale na tú reťaz sa môžete dostať aj v priebehu 2-3 hodín. A takže aj dobrovoľne. Pozor. Aj dobrovoľne. Väčšinou to aj býva u lovca dobrovoľne. Ale povedz, Júka, ako si ty predstavíš, že ako taký lovec vyzerá? Ja možno sklznem do mladšej kategórie. Lubi, ja si predstavujem toho mladého, úžasného muža, ktorý vojde na diskotéku v značkovom odeve. Rozprávkový princ. Nádherná vôňa za ním, vonku pristavená motorka a všetky tie tínedžerky sú z neho pav. Takže ja si ho takého, a on vlastne to on to cíti z tých dievčat, že je niečo a on jemu to dodáva úžasné sebavedomie a on potom sa ihruška a loví. A loví ako typický lovec, proste nejakú korisť a samozrejme čím náročnejšiu získa, čím väčšie úsilie, tak je pre neho vzácnejšie, lebo tie menej zaujímavé niekde skončia na polici dole. No ja som zase jedného lovca, sa priznám, poprosila, aby mi predviedol, ako sa loví. To je ten lovec, ktorý ti o tej kategórii môže povedať? Áno. Takže tento lovec vošiel so mnou do obchodu a ukázal mi, tamto tu mám za 5 minút vo vrecku. Ja len to či neverím, to je blbosť, ak to nie je to v žiadnom prípade. No a teraz on prišiel k tomu pultu, tak sa nežne opral. Vy dnes výborne voniate, krásne vyzeráte. A čo vaše očká, vidím, aká ste dnes smutnúčka. Čože sa vám stalo? Zaklipkala očkami, už sa začala zdôverovať. Napríklad, áno, je to veľmi zložité v živote. Áno, je to strašné. A skutočne prešla asi 15 minút a ona už povedala, že proste ako končí, áno, že končí o 1 a idú na kávu. Ja, že prosím. Tak priznám sa, že mi to vyrazilo dých, pretože keby som napríklad ja bola vydatá a teraz takto ma niekto ako... A teba by takto zbalil? No, nezbalil, nie. Mňa nie. Ty si väčšia riešok. Ja som asi z iného sveta, nie. A mňa nie. Ale mňa to šokovalo, že proste stačilo fakt niekoľko viet. Ale zase, keď sa priznám, tak síce mu to dlhšie trvalo, ale tak ma takto zbalil niekto. No ako, je to pravda, no dá sa. Zase musím byť trošku aj seba kritická, že nemôžeme len rozprávať, že akože mňa tak ja si myslím, že keď tá žena, keď sa stane lacnou korisťou, ktorá v podstate sa mu hodí na kolena a bude ho presviečať, aký je jediný úžasný, ale len jediný pre ňu, tak neviem, či toho lovca typického tá žena zaujme na dlhšie obdobie, ale keď budete pre neho vzácnou korisťou, ktorú stále musí loviť a stále proste ako sa bojí, aby mu ju niekto neprebral, tak možno... Ale vieš, ako myslím si, že ako závisí aj od inteligencie a vlastne toho lovca a tej lovenej ženy, lebo prakticky ten lovec, ktorý je inteligentný, tak teda menej inteligentnú teda žabku ako zhypnotizuje, ako keď had potrebuje tú žabu nejak tak zhltnúť. A ona mu sama skočí do papule. Takže myslím si, že stačí, keď je tá žena vnútorne rozbitá, keď je trebárs o nejakú 1 triedu nižšia ako on. A prakticky ako keď napríklad je taká, že nie je zvyknutá, aby proste nejak si robila nejaké romániky alebo čo. A prakticky doma... to istú rafinovanosť určite od nej. Ale teraz si predstav, že doma je nikto nič nepovie pekného. Doma má trebárs nejakého toho hybrida alebo niečo, čo sme hovorili tú kategorizáciu v prvom dieli. Áno, alebo niečo také. A teraz vlastne ten život má trebárs taký sivý, taký o ničom. A teraz niekto jej začne rozprávať niečo také, hustiť do nej, že niečo také príjemné. No a ona zrazu proste zistí, že už to, čo má doma, nie je zaujímavé, to je o ničom. A v podstate toto je o niečom. Lenže tu práve, milé dámy, sa môžete veľmi, ale veľmi popáliť a potom nám zavoláte a poviete, že aký vy máte strašný problém. A my vám napríklad povieme, že riešenie by bolo takéto kráľovná na troskách. No, tak Júka, povedz, aké by bolo riešenie. Kráľovná na troskách. Ruky nemá, krásna je, nežná, vyzerá aj veľmi rozumná žena, ale keď človek nemá ruky, je bezmocný a to je vlastne jej. Ale tam by si mala... Ale môže zostať kráľovnou aj na tých troskách. Napriek tomu presne tak, pretože aj v tomto
štádiu je vždy riešenie, ale nesmie sama proti sebe. Musí zostať to skutočne Pretože keď pôjdete kráľovnou. sami proti sebe, tak skutočne ako zostanete na tom, povedala by som, na tom kamennom smetisku, tak ako tu sedí naša kráľovná a myslím si, že bude po vašom kráľovstve. Ale tak myslím aj po vašej osobnosti. To znamená, že zase, ja osobne si myslím, že neexistuje skúsenosť, z ktorej by sme sa nemohli poučiť, nech by bola akákoľvek zlá. Čiže keď sa mi už takéto niečo stane, že ma lovec uloví, tak dobre, poplačem si, zdôverím sa niekomu, zatelefonujem, poradím sa, vyrozprávam sa, pochopím, že teda musím aj ja niečo zmeniť, začnem od seba, pretože keď seba zmením, zmením celý svet. A myslím si, že... Hlavne svoj pohľad na ten svet. Áno. A potom už nemusím plakať nad rozliatým mliekom. Takže dúfam, že sa vám náš lovec páčil. A stretneme sa na budúce pri romantikovi.